Přímé investování do akcí nebo dluhopisů lidé znají. Jak ale funguje investování skrze družstvo? Téma pro dnešní Interview Plus, kam přijal pozvání Martin Cigánek, předseda představenstva tradičného družstva. Krásný den. Pekný deň želám všetkým. Jak byste ve skratce poslal poslání tradičného družstva? No, najdôležitejšou časťou našeho podnikania je vlastne splniť si naše ambície z pohľadu budovania pasívnych príjmov pre našich členov. Čiže naša snaha je vytvoriť také bohaté, efektívne aktíva, ktoré dokážu vytvárať pravidelné mesačné príjmy, tak aby členovia vlastne si nahradili ten štandardný štátny dôchodok za takýto alternatívny dôchodok z družstva a tým vlastne vyriešili si takúto finančnú istotu. Na vašem webu jsem se dočetl, že strážíte unikátní know-how, díky kterému to družstvo dál roste. Mohl byste o tom divákům povědět víc? Áno, tak vďaka nejakej 23-ročnej histórii, ktorú v družstevníctve máme z pohľadu iných predošlých aktivít, je výsledkom tejto práce jeden veľmi zaujímavý systém, ktorý vlastne zabezpečuje pre družstva, alebo konkrétne pre naše družstvo, ale dá sa to použiť aj pre viaceré, spôsob, ako sa dá nakumulovať investičný kapitál, tak, aby vlastne sa ľudia neskladali, keď to tak poviem trošku vulgárne, ako keby v pyramidovom systéme, ale jednoducho, aby sa predajom produktu vytvoril istý objem finančných prostriedkov na investovanie a následne z toho sa vytvorili tie aktíva. Čiže tá stratégia toho biznisu, toho biznis modelu spočíva v tom, že najskôr sa vlastne predáva produkt, ktorým sú v našom prípade dovolenky, keďže tie pasívne príjmy väčšinou to trvá niekoľko rokov a čakať niekoľko rokov na to, že to možno bude, je to pre ľudí, chce to proste dávku motivácie a dôvery, tak preto sme to krásne vyplnili tým, že je tam spojené vlastne predaj produktu dovoleniek, je to spojené teda s týmto predajom. Ľudia si počas toho obdobia čakania na tie pasívne príjmy vlastne dovolenkujú, cestujú. My tomu tak hovoríme, že sa predovolenkujú k pasívnym príjmom. Čiže je také sympatické. A vďaka tomu využívaniu toho dovolenkového programu vzniká cashflow, vzniká istý príjem v družstve, ktorý, ako som spomínal, sa investuje. V našom prípade tie finálne investície sú projekty zelených energií, kde družstvo plánuje svoju víziu naplniť v tých pasívnych príjmov v podobe nabíjacích staníc, fotovoltaických elektrární a vlastne súčasne tento vzájomný príjem z tej zdieľanej vyrobenej elektrickej energie tvorí potom čistý zisk v predaji tým vlastníkom elektromobilov, ktorý je v podstate ten podiel na tom zisku pre každého člena ako pasívny príjem. Říkáte, že hlavní ten produkt jsou tedy dovolené, tak jak přesně to funguje, když je tam nějaký nový člen v tom družstvu a chce se toho zúčastnit, tak jaký je ten proces? Ten proces si opäť vyžadoval nejakú prácu, takže na začiatku sme sa stali partnermi spoločností, ktoré v tom dovolenkovom systéme, v svetovom dovolenkovom systéme sú lídrami a konkrétne je to teda spoločnosť Severna Cross a spoločnosť RCI. Obe sú veľmi, veľmi historicky zakotvené. RCI má už 50 rokov. Je to vlastne medzinárodný dovolenkový systém, ktorý združuje vlastníkov rôznych hotelov, apartmánov a títo si medzi sebou v podstate za nejaký smiešný poplatok vymieňajú tie dovolenkové týždne. A my sme sa stali teda partnerom týchto spoločností, kde naši členovia majú možnosť využiť ponuku cez 4000 destinácií sveta, kde si môžu vlastne užívať svoje časy s rodinkou na dovolenkách v rôznych teda týchto destináciách. A na oplátku, vďaka tomuto projektu, sme dokázali teda začať predávať takýto dovolenkový program a z týchto finančných prostriedkov sme mohli postaviť hotel. Zrekonštruovať, postaviť hotel, ktorý teda vkladáme do toho dovolenkového systému taktiež a tiež si barterovo zamieňame tie týždne s inými vlastníkmi cez tú spoločnosť Severna Cross a RCI. Čiže tí naši členovia v podstate si kúpia produkt, ktorý sa dá kúpiť aj na splátky, keďže nie každý má dostatok finančných prostriedkov na jednorazovú úhradu, ale už po dobe splácania dokážu využiť veľmi významné zľavy a vlastne šetriť, dá sa povedať, 1000 eur alebo
desiatky tisíc českých korún na dovolenkách, kde v podstate aj tak by ich zaplatili cestovke alebo niekomu inému, nejakému hotelu. A takto tie peniaze vlastne dávajú do svojho družstva a zároveň si dovolenkujú. Čiže majú ten istý výsledok, ale stávajú sa spoluvlastníkmi družstva a následne dostávajú potom podiel na tom zisku, čo som spomínal skôr ako v podobe tých pasívnych príjmov. A říkáte, že pak ten výsledný produkt má spojitost se zelenou energií, takže byla to třeba ta stavba hotelů, jsou to nějaké další projekty v poslední době? Nasledujúce investície, ktoré chceme zrealizovať, sú vlastne v tomto momente sa dejú. Je to prvá fotovoltaická elektráreň, ktorú vlastne staviame. A takisto sú to prvé investície do nabíjacích staníc, kde využívame tzv. Zdieľanú energiu, teda chceme to takto riešiť. Čiže napríklad v Starej Ľubovni na fotovoltaické elektrárne vyrobená elektrická energia sa potom zdieľa so spotrebovanou elektrickou energiou napríklad v Košiciach na nabíjacej stanici. Čiže my vlastne tú cenu tej elektriny nezískame od distribútora, ale priamo od koncového zákazníka, čo maximalizuje ten zisk pre tých členov družstva. A takýto model, ako je tento jednoduchý príklad, sa potom násobí, čož samozrejme plánujeme expandovať do Čiech a takisto do Polska, kde naše družstvo má svoju členskú základňu. Expandujete do Čech, to znamená, diváky určitě zajímá, jak se mohou do družstva přihlásit. Áno, družstvo je otvorené, zatiaľ teda je otvorené prihláškam novým členom. Je to možné online, veľmi jednoducho. Dnešná doba je celá online, takže dá sa dokonca absolvovať online prezentáciu, vysvetlenie celého projektu. Ďaleko lepšie, ako je to tuto na tomto mieste, ale určite je to také detailnejšie, kde v blízkosti teda toho, v úvodzovkách blízkosti počas toho online rozhovoru si vedia klásť otázky, vedia si interaktívne reagovať na tie témy, ktoré sa tam vlastne preberú. A v priebehu nejakých 20-30 minút je im to vysvetlené. Následne online registráciou vstupujú a môžu si teda prevziať alebo odkúpiť ten produkt, ktorý je v našom prípade dovolenkový program. A tak sa stávajú členom, že zároveň kúpou produktu vlastne splnia tie podmienky členstva. To byl Martin Cigánek, předseda představenstva tradičného družstva. Moc děkuji za rozhovor. Taktiež veľmi pekne ďakujem.